Z letiska Piešťany sa lieta 6-krát do týždňa do 4 krajín. Letecká sezóna sa začala koncom mája. V tomto roku pribudol aj Cyprus. Letisko Piešťany sme rozlietali v roku 2019, kedy začali historicky prvé čartrové lety z Piešťan do Turecka a do Egypta. Podarilo sa im získať pravidelnú leteckú linku z Izraela pre letisko a pre región. Klientelu z Tel Avivu tvoria väčšinou kúpeľní hostia, ale sú to aj rodiny s deťmi, ktoré radi spoznávajú krásy Slovenska a nezostávajú len v Trnavskom kraji. Letisko Piešťany bolo v roku 2017 pred zatvorením. Po vymenení vedenia na Trnavskom kraji, ktorý je jeden z akcionárov, sa situácia diametrálne zmenila. Letisková spoločnosť dlhodobo vykazovala negatívny hospodársky výsledok, čo sa nám v roku 2022 prvýkrát podarilo približiť k nule. Za rok 2022 sme vykázali stratu 200 eur. Máme záujem o Bulharsko, Grécko, Taliansko a plus teda ďalšiu krajinu na príval turistov zo zahraničia k nám, to sú arabské krajiny. Cestujúci piešťanské letisko uprednostňujú preto, lebo je malé a sú veľmi rýchlo vybavení. Je to dobré, že to je otvorené letisko tu, že to není už len pre tie vojenské účely, ak to bolo voľakedy, a sme radi, no je to bližšie. Zo Oslia, čo sa už nelieta, tak sme privítali Piešťany. Je to blízko Vrútok, lepšie ako do Bratislavy alebo do Košic. Je to super, proste perfektná obsluha, všetko proste, ľudia super. Kým jedni sa do Egypta len chystali, tí ďalší prileteli. Zaujímali sme sa, aké to tam bolo a koľko tam mali stupňov. 45 aj. Áno, aj viacej. Ale príjemné to bolo. Príjemné? Hej, tam sa to dá vydržať. Celé dni svieti slnko, žiadny obláčik, naozaj more perfektné. Z letiska v Piešťanoch, Ruslana Kurilcová, televízia JOJ.